Niečo, čo mnohí neviete, mnohí to viete. Tí, čo sa so mnou stretávate v transmisiách, kurzoch a individuálkach, mnohí to viete, že ja keď som mala cca 10, okolo 10-12 rokov, tak mi bolo povedané kvôli deformáciám, ktoré som si vybrala, sa s tým narodiť a vyvinúť ich počas prvých 10 rokov. Mi povedali, že sa 30 narodením buď ani nedožijem, alebo budem na vozíku. Dávno, dekádu som za tými narodeninami a pre mňa sú narodeniny, úmrtie, ani nie, že každý moment. Je to jedno pre mňa. Je to jedno a to isté. Takisto ako keď sa rodíme z pôrodného kanála a umierame pasáž smrti, to isté pre mňa.